Dnes že sme chceli všetci vyhrať aj hráči, my tréneri, pretože to bolo dôležité stretnutie, či z pohľadu bodového, či tabulkového, sme mohli podskočiť vyššie a stvorili trošku väčší tlak aj na tých vrchné priečky, no tak to vyzeralo, že nám to prvý počas trošku zväzovalo nohy, bolo tam strašne veľa nepresností v našich radoch, nervozity, viacomná kombinácia, prvý počas to bolo, nebola to naša hra. Mrzí ma, že sme urobili chybu v defenzíve pri štandardke hneď v 10. minúte. Vernon nepokryl hráča na zadnej tyči, čo sme to zdôrazňovali od stredy vlastne, lebo púšťali zápasy so Šalou. Tento má, to je nešťastný súper, pretože ak sa nechal prvý zápas vylúčiť v Šali, tak bol pri obidvoch góloch, keď sme doma so Šalou prehrali. Dneska rozhodol opäť Vernon zase to svojou chybou, ktorú jednoznačne nepokryl hráča na zadnej tyči, aj keď hovorím, mužstvo malo na to ďalších 80 minút, aby sme ten zápas otočili. Druhý počas začali konečne hrať svoju hru kombinačnú, dostávali sme sa do príležitosti, vypracovali sme si šance, no bohužiaľ dneska nám nebolo súdené dať gól a to vlastne rozhodlo. My sme vlastne dneska superovi darovali víťazstvo svojím ľahkým prístupom z prvého polčasu a v druhom polčase hovorím, keď nepremeníme tie príležitosti, čo sme si vypracovali, tak ťažko môžeme počítať na úspech. No. O to viac ma to mrzí, pretože zase je tá oboratá pesnička dokola, že sme lepším mužstvom a sme neúspeli, takže o to viac to mrzí, no ale bohužiaľ aj taký je futbal a dneska sme doplatili na svoju laxnosť z prvého polčasu.